Dobrá práca, kolegovia. Tak ja bežím na cigaretku. Viem, prečo si nespal. Ako? Ja neviem, ty si dnes sedíš na ušiach, alebo... Alebo je toto tvoje roztržité správanie, je toho súčasťou? Neviem, o čom hovoríš, prepáč. Ale vieš. Nie, neviem a nechcem sa o tom baviť. No tak to je smola, lebo ja sa chcem a potrebujem. Týka sa ma to totiž to tiež. Hej, nehovor. Vieš, keď sme sa rozprávali včera o tom, čo sme spolu zažili, mi sa to celé vrátilo, David. A ja som videla, že aj tebe. Preto si dnes taký roztržitý, však? Nie, spokojná. Neklam mi. David, vedia, vidím, keď klameš. Videla som to aj vtedy, vidím to aj teraz. Vôbec nič sa nezmenilo. Ale zmenilo sa. No a presne o tom chcem s tebou hovoriť. Ja som si totiž to uvedomila, že ťa chcem. Aj keď stále neviem prečo, či je to kvôli tomu, že ťa naozaj milujem, alebo kvôli tomu, že si s inou ženou. Alebo si chceš znova niečo dokázať. Áno. Áno, máš pravdu. Ja si chcem vlastne stále iba dokázať, že v to leto som bola pre teba výnimočná, najdôležitejšia, prvá. Mohla by si prestať hovoriť o tej hlúposti. Prosím ťa, my sme dvaja dospelí ľudia. Dobre. Môžeš prestať, dobre, pokoj, prosím. Pokoj, David. Ja ti nechcem ublížiť. Ja ťa tu nechcem zvádzať. Ak chceš, aby som odišla, tak ja odídem. Mám odísť? Čo? Kam by si šla? Netuším, ale na tom vôbec nezáleží a... Lebo mi záleží na tebe. Je niekto na cigu? Nebo?